Pripravíme si recept na sojové mäsko so zeleninou. Budeme potrebovať sojové rezance, mrazenú zeleninku, cibulu, bujon, bobkový list, cesnak, mletú červenú papriku, chili, čierne korenie, sol, olej. Môžeme sa pustiť do práce. Takže do vriacej vody, asi liter, si pridáme jeden bujon. Kto má čerstvý vývar, môže kľudne si dať vývar, ale momentálne ja budem mať ten bujon, keďže vývar nemám pripravený. A do tohto bujonu si dáme sojové mäsko. Sojové mäsko nebudeme veľmi variť. Necháme ho chvíľku prejsť varom, potom odstavíme z ohňa a necháme asi takú pol hodinu prikryté nasať všetku tú aromu, vôňu a tie koreniny, ktoré sú v tom bujone sú, a potom budeme s ním pracovať ďalej. Takže necháme chvíľku povariť, prikryjeme, odložíme z ohňa a necháme pol hodinu odstať prikryté. Takže sojové mäsko máme pripravené na ďalšiu úpravu. Môžeme pokračovať. Do rozpálenej panvice si dáme cibulku, ktorú sme si nakrájali na kocky. Pridáme takisto na plátky nakrájaný cesnak. Urobí nám tam úžasnú arómu a chuť. Pridáme k cibulke. Upražíme. Cibulku a cesnak by sme mali opraženú. Teraz pridáme sojové mäsko. Takisto teraz ho necháme opražiť. Sojové mäsko sa nám opražilo. Teraz k nemu pridáme zeleninku. Pridáme mleté chili korenie. Kto má rád viac pikantné, môže si pridať chili papričku celú. Pridáme mleté čierne korenie. Trošku dosolíme, keďže zeleninka slaná nebola. Pridáme mletú červenú papriku. Papriku osmažíme len veľmi krátko, aby nám nezhorkla. Podlejeme vývarom zo sojového mäska, ktorý sme si nevyliali, takže môžeme ho ešte použiť. Zalejeme. Takto pripravenú zmes necháme asi takých 5 minút prejsť varom. Po tých 5 až 10 minútach maximálne sa nám všetko krásne, chute sa nám premiešali, zeleninka nám zmekla a môžeme podávať. Dnes budeme podávať toto sojové mäsko so zeleninkou a starhoňou.